Ahojte, milí prváci. Dnes sa budeme učiť nové písmenko a to je písmenko P ako pes. Prečítam vám básničku. Poď sem, milý pes. Poslúchaj ma aspoň dnes. Podaj prednú lapku, psíček, potom preskoč prvý pníček. Pozrieme sa na všetky tvary písmenka P a spoločne si ich prečítame. Malé tlačené P, veľké tlačené P, malé písané P, veľké písané P. Pozrieme sa teraz spoločne na obrázok a povieme si, čo vidíme na obrázku. Na obrázku je Suzanka, otecko, psík pod stolom, Zuzanka má počítač, vonku prší, pes spí, ocko sedí na posteli. Skúste aj vymyslieť, čo vidíte na obrázku. No a teraz si povieme, ktoré obrázky máme nevyfarbené a kde v slove počujeme písmenko P. Či na začiatku slova, alebo vo vnútri slova, alebo na konci slova. Máme nevyfarbené lopta. Kde počuješ písmenko P? V slove lopta. Správne, je to v strede. Pes. Kde počuješ písmenko P? Na začiatku. A tretie, trošku skované, je to šípka, ktorá je na Zuzankinom tričku. Kde počuješ šípka? Je to v strede slova tiež. No skúste na obrázku ešte nájsť nejaké veci, ktoré sa začínajú na P. Napríklad počítač alebo postel, alebo na posteli perina. Teraz si spoločne pôjdeme čítať slová, v ktorých je písmenko P. Zober si aj ty ceruzku a rob si oblúčiky podľa mňa, aby sme vedeli, ako rozdelíme slovo. Spí. To čítame celé spolu. O. Spa. Lí. Aký je to ospalý? Je to taký, ktorému sa chce spať. Klop. Čítame celé spolu. Kvap. A posledné je podobné. Kvap. Ky. Skúsime teraz si spolu prečítať ešte raz. Spí. O. Spa. Lí. Klop. Kvap. Kvap. Ky. Teraz si pôjdeme hľadať v texte slova s písmenkom P. Najskôr vám text prečítam. Ospalý pes. Klop, klop. Klopka, kto si na okno. Kto to klope? Pýta sa Zuzanka. To sú kvapky, pozerá tato na okno. Kvap, kvap, kvapkajú kvapky. Na zemi spí pes Pajo. Zuzanka zavolá. Sem sa, Pajo. Pajo zýva a potom zasa
zaspí. Zuzanka sa pýta: Tata, je Pajo uspalý? Asi áno, zvolá tato a zýva aj on. Vedeli by ste podľa tohoto textu povedať, ako sa tento psík volá? No, je to Pajo. Tak ideme skúsiť robiť si oblúčiky a hľadať slova s písmenkom P. Klop, klop, klopka, klope, pýta, kvapky, pozerá, kvap, kvap, kvapkajú, kvapky. Spí pes Pajo. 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 Potom zaspí. Pýta. Pajo. Ospalý. Takže keď už máme takto pekne urobené oblúčiky, ideme si spoločne ešte celú stranu prečítať. Najskôr si prečítame všetky tvary písmenka P. Tak čítaj spolu so mnou. Malé tlačené P. Veľké tlačené P. Malé písané P. Veľké písané P. Ideme na žltý rámček. Spí. Ospalí. Klop. Kvap. Kvapky. A teraz len tie slová, kde sme si robili oblúčiky. Klop. Klop, klopka, klope, pýta, kvapky, pozerá, kvap, kvap, kvapkajú, kvapky. Spí pes Pajo. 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 Potom zaspí. Pýta. Pajo. Ospalí. Doma si toto ešte prečítaj aspoň 5 krát. Otvor si teraz písanku na strane 5, kde máme písmenko P ako pierko. Takže dnes sa naučíme malé písané P. Ako vždy si zober farbičku a obťahni si obrázok. Tentokrát to sú pierka, pretože sa začínajú na písmenko P. Keď budeš mať obťahnuté, zober si červenú farbičku a nájdi v obrázku písmenko P. Pozri sa, akým smerom budeš obťahovať. Začneme od spodu a ideme hore, dolu, naspäť, kopček, jamka. Vyber si teraz hociakú farbičku a obťahni si v prvom riadku písmenko P. Pozri, v akom smere. Máme tam šípku, takže ideme od linajky. Šikmo hore, dolu až pod linajku. Vrátime sa po tej istej čiarke naspäť hore a
Neobtiahneme ju celú až po vrch, ale rozdelíme a urobíme kopček, dolu jamku a chvostík. Zober zase inú farbičku a ideme znova. Šikmo, podlinajku, naspäť rozdelíme kopček, jamka. Tretiu farbičku a znova obtiahneme. Od spodu, dole, hore, kopček, jamka. Zober si poriadne zastrúhanú ceruzku a obtiahni si bodkované písmenko P. Od spodu, hore, dolu, naspäť, rozdelíme. Hore. Teraz si pozrieme, aké chyby by mohli nastať, keď budete písať písmenko P. Prvá chyba je, že by ste začali písať P dolu a rozdelili by ste ho príliš vysoko. Áno? To je zle. Takže rozdelíme kúsoček nad tým, než dokončíme celú čiarku, rozdelíme a pridáme kopček. Ešte si prosím dajte pozor na to, aby táto spodná nožička nebola príliš dlhá ani príliš krátka. Ukážem. Tak, táto je krátka, na to máte práve tu navždy linajku, takže viete, pokiaľ ju máte písať. Tak ukážeme si teraz to správne. Šikmo, dolu, naspäť, rozdeliť, kopček, jamka. Dopíšte si celú stranu, no a potom ešte v posledných riadkoch máte aj celé slova, takže pozrieme si aj, ako sa pripája písmenko P a iné písmenka. Tu máme slovo pau. Takže keď budete písať, môžete si predtým aj obtiahnuť a až potom písať. Kľudne. Takže napíšeme P a už k tomu chvostíku, ktorý tam dáme, zagulatíme, lebo vieme, že ideme A písať. Hore. A V. Áno? Čiže k tomuto chvostíku dopisujeme písmenko. Napríklad tu máme pes. P. Chvostík a už len zatočíme, aby sme mali E. Áno? Takže keď si nie ste istí, kľudne si najskôr slovo obtiahnite a potom dopíšte riadok. No a nakoniec si vyfarbite, ako sa vám pracovalo. Veľa šťastia!